Ahojte, zdraví vás Besky. A práve týmto by som vás chcela pozvať na Fresh Festival, ktorý sa bude odohrávať v Liberci, Plzni a Pardubiciach. Bude to festival plný skvelého jedla, úžasných ľudí a jedným z tých ľudí budem práve ja. Budem sa snažiť pripraviť vám niečo dobré pod zub, bude to niečo sladké. Máte sa na čo tešiť. Teším sa na vás. Ahojte.